Druhý pilier sa neoplatí. Tak táto zavadzajúca informácia, ktorú do éteru vypustil štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Branislav Ondruš, určite zarazila mnohých z vás a verte, že aj mňa a mnohých kolegov z branže. Vychádza totiž dát sociálnej poisťovne o vyše 30 000 dôchodcoch, ktorí ako prví začali poberať dôchodok súčasne z prvého štátneho piliera a z druhého dobrovoľného piliera. Zabudol však spomenúť, že v čase, keď vznikal druhý pilier, platili úplne iné podmienky, ktoré terajšia vláda viackrát zmenila a tým zabranila dôchodkovým spoločnosťam vytvárať zisky, ktoré by výrazne prilepšili dôchodok ľuďom, ktorí dnes odchádzajú na dôchodok. Len taký detail. V roku 2013 zmena druhého piliera súčasnej vlády spôsobila straty sporiteľov v miliardách eur neuváženou zmenou presunu finančných prostriedkov z výnosných fondov do menej výhodných konzervatívnych dlhopisových fondov. Každá aktuálna zmena súčasnej vlády v druhom pilieri spôsobuje výrazné škody pre budúce dôchodky dnešných 30-tníkov, 40-tníkov aj 50-tníkov. Dve hlavné výhody druhého piliera sú, že sa vklady sporiteľov zaujímavo zhodnocujú a finančné prostriedky sa dedia v prípade predčasného úmrtia sporiteľa. Avšak sa zvažuje v tejto veci rôzne opatrenia, je na mieste sa vážne zamyslieť a tvoriť si kapitál na dôchodok úplne samostatne, nezávisle na štátnom systéme. Pri investícii 100 eur mesačne si viete za 20 rokov nasporiť sumu 52 000 eur. A pokiaľ máte do dôchodku 30 rokov, je to pri rovnakom vklade až 122 000 eur. Platí pravidlo začať čo najskôr, lebo peniaze sú čas.